kde môže mať tie vizitky? Ako sa ti kradne, Miguel? Pozri, ja som sem prišiel nechať Celine odkaz. Vieš, Miguel, nemyslí si, nemám hlavu iba na okrasu. Nie som idiot. A ty si ma chcel okradnúť! Čo sa deje, Mia? Prečo kričíš, ha? Miguel, čo tu robíš? Sally, chcel som ti nechať odkaz, nič viac. Naozaj? Áno. Aké milé. To nie je pravda, Selina, to nie je pravda. Sliedil tu. Ale vieš čo? Už ťa mám plné zuby. Udám ťa, Miguel. Nie, Miguel, neboj sa, netráp sa, neudá ťa, pretože Mia, ak ťa o to požiadam ja, tak ho neudáš, však nie. Dobre. Neurobím to kvôli Seline. Ale teba. Teba chcem vidieť najmenej 10 metrov odtiaľto. Ku mne sa nepribližuj. Neznesiem ťa. Budem sa od teba držať 50 metrov. A ak ťa jedného dňa opäť pozdraví, bude to kvôli Celine. Uvidíme sa, Selina. Áno, ahoj. Dnes som sa rozprával so Selinou a povedala mi, že bola za tebou len preto, aby sa s tebou spriatelila. To je všetko, o čom ste sa rozprávali. Nie, Miguel, už som ti raz povedala, o čom sme sa rozprávali. Veď ja ti predsa nemám dôvod klamať. Nechcem medzi vami vyvolávať hádky, ale bojím sa o Sally. A keď mi hovoríš, čo ti povedala, tak sa o ňu bojím ešte viac. Ale prečo? Ty vôbec nevidíš, ako je do teba zaľúbená. Ak myslíš zaľúbenie ako zaľúbenie, tak nie. Natoľko ma nepozná, to nemôže byť pravda. Je vidno, že máš skúsenosť s dievčatami. Ale o láske nemáš ani tušenie. Vôbec nič o nej nevieš. Že by nie? Nie, nič. Nie? Miguel, nechaj ma. Pusti ma, zbláznil si sa, Miguel. No tak pusti ma. Miguel! Prestaň! Blázon! Počkaj! Nechaj ma, Miguel! Čo robíš? Aunque sabes que a veces yo soy solo miedo, pero vives en mí, junto a mí, en mi interior, en este corazón confundido por ese amor que nada tiene. To je zaujímavé. Prečo čítaš ekonomiku? Taký predmet predsa nemáme. Mia, to je môj problém. Áno? Čo je? Prišla si ma pozvať von? Nie, prepáč. Ja nerobím dobročinné aktivity. Prišla som sa porozprávať o Seline. Prečo sa o nej chceš rozprávať? Pretože je to moja najlepšia kamoška a nedovolím, aby trpela kvôli nejakému cvokovi, Tak ako si ty. Počúvaj, Selina sa má pri mne fajn. A teraz ma ospravedlň. Mám prácu. Nie. Ešte som neskončila. A myslíš si, že toto sa jej bude páčiť? Mia, Lupita je moja dobrá priateľka a Selina o tom vie. Jasné? Ale vieš čo? Niečo to predsa znamená. Takže priznáva, že ste niečo robili. Znamená to, že ty chodíš za mnou. Čo ťa na mne zaujíma? Ty ma vôbec nezaujímaš. Nie? Nie. Zaujímajú ma viac húsenice ako ty. Bude to tým, že nemôžeš pochopiť, že Selina nemá také schopnosti ako ty a predsa môže mať frajera? Tak toto nie je pravda. Táraš. Úplné hlúposti. Ty ju nemáš rada. Jediné, čo k nej cítiš, je ľútosť. Nechaj ma na pokoji, si šibnutý. Mia, čo si myslíš, že som hlúpy? Ona je pre teba iba projekt. Ty... Prepáč, jeden z tvojich A na projektov, toto si áno. ako prišiel? Kto ti to povedal? Selina. Zabávaš sa rozprávaním o mne? O tebe a o veľa iných veciach. Varujem ťa, kouboj.
Dobre poznám také typy, ako si ty. Nedovolím, aby si ublížil mojej najlepšej kamarátke. Neboj sa, ja nie som Colucci. Ktorý manipuluje ľudí. Ty čo vieš o mojej rodine? No ja neviem nič o tvojej rodine, ale je známe, že si expertka v manipulácii. Áno. A od koho si sa to naučila? Od tvojej rodiny. Ako môže toho toľko vedieť niekto, koho nikdy neprídu pozrieť, s kým sa nikto nerozpráva a nikto mu nenapíše ani jeden list? Ty nemáš ani najmenšie tušenie, čo to znamená mať rodinu. Pravdu povediac, moja rodina je zničená vďaka tvojmu ocinkovi. A ty za to zaplatíš.